Predstav si, že lepšieho strelca a presnejšieho nebolo ani dosiahnený, ako sme my boli. Vieš čo? Bez mierenia, bez všetkého. Takto iba, podľa polohy ruk. A bolo tam. A keby bola mucha sedela, takto iba. Už by bolo fragmentný. Predstav si. A to zdedil aj syn, toto, tú onu. Lebo chodil ti cienik, vieš, s duchovkou. Cienik mal duchovku, sused. A on, Marian, čo tráfaš? Aha, tento list neviem trafiť. A Peter, aha, takto iba z boku. A dierka na liste. Iba takto z boku. Predstav si. To nám ostalo, vieš, to je také v pohybe. Aj Peter bol strelec, keď nechcel ísť dačo mu zobrali frčku, dačo vykázal. A potom prišiel, treba bolo ísť na súťaž. Bol rotný, alebo čo, Peter, no. A on, chošite si, koho chcete, hneď mu vrátili, aby išiel na tú súťaž, vieš, na strelecku. A to bol taký. Lebo sa z duchovky, Peter, pozri sa, letel školec, a ja som z duchovky ako letel a školec spadol, hej. Spadol tam a druhý raz zase on mal duchovku v rukách. A teraz sa ty oco pozri, zase šiel školec, takisto ho zostredil, hej.